za 3-5 rokov, alebo je pomerne veľká pravdepodobnosť, alebo si myslím, že je pomerne veľká pravdepodobnosť, že za 3-5 rokov a bude Google Ads e, a Meta Ads, kde proste hodíš produktový feed, necháš, nech ti Google prekrauluje tvoj web, nahodíš nejaké základné asety a proste kampane sa ti budú správovať, akože naozaj, že dáš target, kampane sa ti budú správať plus minus sami s nejakým budgetom. tak tým rozhodujúcim prvkom bude samotná kreatíva. A, a ktorá bude vlastne rozhodovať, lebo všetci budú používať ten istý black box. To znamená, že tá samotná kvalita je to nejaký kreatívny nápad a, to, samotné spracovanie kreatívu alebo tej kreatívy bude rozhodujúce o tom, ktorá kampaň bude úspešná, ktorá bude menej úspešná. Marketing obedu. 30 minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Od výkonnostných agentúr chcú klienti výkon taký výkon, ktorý sa dá odmerať, to znamená nejaký nový obrad alebo predaj, dopity či lídy, prihlásenia do newslettera alebo nejakú návštevnosť. V minulosti sme pre dosiahnutie výkonu museli optimalizovať kampane, testovať rôzne varianty textov či kreatív alebo umiestnení reklám. Dnes veľa tejto činnosti preberá umelá inteligencia a stroj. Čo budú robiť výkonnostné agentúry o dva roky? Na túto tému som sa rozprával s Vladom Cintulom z agentúry riešenia, ale prebrali sme toho oveľa viac. Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant z Basta Digital. Vlado, vítaj v relácii Marketing Obedu. Ďakujem pekne za pozvanie a teším sa na dnešný rozhovor. Ty keď počuješ, že Google prišiel s novým reklamným formátom Demand Gen, alebo počuješ, že Twitter reklama sa bude nak dať nakupovať cez Google ekosystém, tak sa tešíš, alebo si povieš, že čo furt zase? Ako, že určite to není emócia typu, že je super, na to sme čakali, e, ako ešte to prišlo, ale je tak, že ako, každá nová novinka je nejakým spôsobom príležitosť je vyskúšať niečo nové, a u nás akože v agentúre, a prekáž že vo všetkých agentúrach a je tlak na to, aby sme akože, čo najviac veci pretestovali a skúsili z nich vytlačiť pre klientov čo najväčší, najväčší prínos. Hej, ono sa znamená, platí, že tých noviniek je vždy strašne veľa. Hej, akože už pomaly, akože sám niekedy strácam prehľad. Ale ako tým koncovým cieľom je, že skôr sa nakoniec možno viac teším, než by som bol taký, že, že furt niečo. OK, tešíš sa, aj tie veci skúšate všetky rád za radom, alebo nejakým spôsobom si identifikujete tie, čo sú nejaký hype a že možno, že to nie je také dôležité, alebo rovno všetko testujete? Ešte není asi, že úplne všetko testujeme, akože vždy sa pozeráme na to, že kde, kde si myslíme, že pre, pre ktorých klientov, ktorá novinka alebo beta podobne, že akože bude mať asi zmysel vôbec testovať. Znamená, že bol by som veľmi odvážny, keď som povedal, že úplne testujeme všetko. Potom spätne si niekedy povieme, že toto sme mohli začať testovať už skôr, a to sa tak aj netýka Google, ale povedzme, akože k nových médií alebo nových formátov, ktoré prichádzajú aj mimo Google, typu akože influencery, na čo si myslím, že sme mali nabiehať akože oveľa, oveľa skôr, alebo TikTok a podobne, ktoré akože vidíme, že ak to už sú etablované, super fungujú. A, a TikTok a ešte nefunguje na Slovensku, nie? Rekláva. A rekláva, nie ale akože k, ten organický dosah alebo to médium ako také má do budúcnosti, kúžu, za nás asi relatívne veľký potenciál, alebo môže sa ukázať, že, že bude mať veľký potenciál. Mm -hmm. No a všetky tieto veci, ja, ja keď si to tak premietnem naspäť do roku 2006, keď som začínal uh, v digitálnom marketingu, alebo teda začínal v agentúre, digitálny marketing som robil aj predtým, tak vtedy sa hovorilo, že uh, ten digitálny marketing je príliš technický na to, aby mu rozumeli klasickí marketeri, aj to nám vlastne umožnilo... Takýmto agentúram, ako je napríklad naša alebo vaša, a nám to umožnilo nejakým spôsobom vyrásť a nájsť si nejakých klientov a platilo to vlastne aj niekoľko rokov potom. No a dnes zase počúvam, že už digitálny marketing ako slovo, že to už by sa ani nemalo používať, lebo však celý marketing je digitálny. Čo ty na to vlastne hovoríš? A myslím si, že asi by bolo odvážne vyjadrenie, že všetok marketing je digitálny nejako nejaký zástupca eventovej agentúry by sa tu asi, by s tým asi nesúhlasil. A, a, a rovnako tak že je tam veľa akože spôsobov, alebo najprv takto. A keď si poľaň zadefinujeme, čo je marketing, ako vo všeobecnosti je to nejaký súhrn činnosti a postupov na to, aby sa ti zvýšil na konci dňa predaj. E, to znamená, že ako do toho akože prichádza aj ako veľa, ale že nazvime to analogových marketingových činností. E, napríklad nejaký product placement v obchodoch, akože konečným dôsledkom alebo cieľom je, aby sa zvýšil predaj. To znamená, že určite padne do marketingu. E, potom akože v jednoduchosti, e, keď ti chodí po, po ulici taký ten nekožek dodávka, ktorá má amplióny a kričí, že a vykupujeme staré železo, e, tak len tým ampliónom dáva na vedomie, že idem tu po ulici, to znamená, že chcú sa zviditeľniť, je to nejaká forma marketingu na konci dňa. E, takže nie je všetko digitálne, a, ale áno, digitálne akože naberá na, na váhe aj čoraz väčší podiel mediálnych rozpočtov, určite ide do, do digitálu každ, alebo každým rokom ide viacej. E, takže no a či a, či je jednoduchší alebo zložitejší. Dve, ja som začal asi možno 2-3 roky po tebe, keď si začal v 2006. A to také, že, knále, že vtedy kože veľa tých vecí bolo úplne nových. Google vznikol niekde 2000, alebo rok 2000. A, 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 na Slovensku, keď som ja začínal, tak vlastne naozaj bol čisto v plienkach. A, podobne Facebook, keď začal 2004. Na začiatku neboli žiadne postupy, návody, best practices, nemá si sa veľmi s kým poradiť, ako to robiť. A ja si pamätám, že v týchto raných mojich časoch som práve podobne klientom prešustroval strašne veľa peňazí hej, na, na tom, ako sa svoj pomocne učili. A na druhej stranu to bolo super, lebo akože, k, tým pánom si akože, žil pri tých systémoch, ako sa postupne rozvíjali, že dalo sa relatívne ľahšie nabiehať, čo platilo relatívne dlhú dobu. Áno, nejak... ja si pamätám Google Ads, alebo teda Google AdWords vtedy, tak to bolo na dnešné pomery jednoduché, lebo tam si dal kľúčové slova, proste bolo to, hej, nejaké, nejaké veľké veci sa s tým robiť nedali, zkrátka. Áno, ale potom, ako to sa to začalo rozširovať, ja si napríklad dneska, akože dnes si myslím, že aktuálne akože ľudia, ktorí budú prichádzať a do, do marketing agentúry, alebo, alebo kdokoľvek, kto začne dneska pracovať s tými systémami, ako, ako Google Ads, alebo Meta Ads, tak zase majú o niečo oveľa jednoduchšiu situáciu, než bolo, najmä tomu, 5, 6, 7, 8 rokov dozadu. E, lebo z môjho pohľadu sa tie formáty a, a tá práca Google čiastočne mení na Blackbox. E, alebo čoraz viacej sa do budúcnosti si myslím, že sa bude podobať na Blackbox. že dneska už akože, máš oveľa menej možností, čo akože, reálne hľadaš ty a viac sa sústreduješ alebo využívaš práve strojové učenia na to, aby prevzal nejaké kompetencie, ktoré predtým, akože vyslovene, akože riešil človek, ktorý sa o tie kampane staral. Takže akože v tomto je to zase na druhej strane jednoduchšie. Ja už si nepamätám, že by moji kolegovci a v agentúre prechádzali každý deň a nastavovali akože, ceny za preklik pri konkrétnych kľúčových slovách alebo niečo podobné. Hej. Dneska nahodíš target, chcem dosiahnuť zvyšovať obrát, chcem dosiahnuť takúto návratnosť investícií na svoj target a v zásade akože veľkú časť tých kompetencií pri správe posúvaš strojovému učeniu. V tomto je to podľa mňa jednoduchšie. Ešte to bolo pár rokov dozadu. No a s tým tvrdením, že marketery nevedeli v minulosti technicky ohľadne niektoré kanály, tak dnes už vedia. A keď možno, že nemusíš hovoriť ani o konkrétnych ľuďoch, ale možno, že aj o tých agentúrach. Že vedia už, že povedzme, keď máme nejakú, nejakú mediálku alebo nejakú reklamnú agentúru, tak tie činnosti, čo v minulosti sme vedeli zabezpečiť iba my, tak vedia dnes oni. Podľa mňa áno. Akože k, majú, majú to jednoduchšie, lebo akože tá dnešná generácia, ktorá prichádza teraz do, do agentúr, tak a, už, už za, za svojej mladosti akože bola oveľa viac akože žitá s internetom, s používaním rôznych technológií a podobne. To znamená, že... K, a to ešte možno aj naša generácia má tú výhodu, že my sme začali niekde na 386-kách alebo niečom, že už sme v tom žili. A, ja keď to porovnávam, dnes, keď nám príde dajme tomu stážista alebo stážistka alebo nejaký junior, tak ten nábeh do toho, že vie relatívne dobre spravovať akože k kampane v rámci Google Ads alebo Meta Ads je otázka 3, 4, 5, možno maximálne 6 mesiacov. A to aj za predpokladu, že predtým, že akože, tá osoba nemala žiadne akože, praktické skúsenosti s používaním týchto nástrojov. To znamená, že na základe nejakých základných princípov sa do toho dá nabehnúť relatívne rýchlo že teraz tomto je to podľa mňa krutú východiskú situáciu, majú, majú ľahšiu. Keď to nám preste s nami, a aj keď v 2007, 2006, 2008 akože Google si toho nevedel veľa spraviť, iba k sledečnej kampane a podobne, tak my sme sa to učili akože, za, na zelenej lúke akože, sami. E, pokusomil, pokusomil, pokusomil dneska ako naozaj to majú podľa mňa veľa ľahšie. Nie je to aj tým dane, že už sa viacej špecializujú, že keď sme my riešili PPC, tak 100% sa stavím, že si k tomu riešil ešte aj SEO. To znamená, že si vedel aj jedno, aj druhé a možno, že si aj UX odporúčania vedel dávať a, no. a podobne. Čiže možno, že si vedel aj niečo v Analytics nastaviť. Čiže nie je to tým, že dnes už sa veľmi úzko špecializujú a už tie ostatné veci ani neriešia, alebo. toto je veľmi dobrý point. Akože k tomu, že som akože, konzultoval aj seba a podobne, tak takže vtedy to bolo presne tak, že prečítal som si tri blogové článočky, tak som bol akože špecialistom na so, v tých dohách 2006-2008. Ale ako, toto je dobrá otázka. My u nás v agentúre snažíme akože, ísť k tomu, aby o, naši kolegovci a kolegyne akože, boli trošku viac t-shaped. To znamená, že každý má prirodzene nejakú svoju špecializáciu, ktorej sa venuje radšej, ale ako ja keď ako požadujem alebo chceme, aby k, naši ľudia, ktorí správajú klientom kampane, tak ako vedeli si aj pozrieť že akože tej veci v Analyticse alebo v Google tak aby sa aj rozumeli, že akože, okrem Google je zaujímavé, že aby naozaj ten, ten, t -t tá šírka tých, tých schopností bola, bola čo najširšia. A, je to spojené aj presne s tým, že som presvedčený o tom, že pri tej úzkej špecializácii a konkrétne iba napríklad na správanie Google Ads kampaní, alebo iba na správanie Meta Ads kampaní, tak tam tá hodnota tej, tej tých činností, alebo tá prídomná to pre klienta bude klesať. Práve tým, že k Google bude čoraz viacej tlačiť na to, aby väčšina vecí bola automatizovaných, a, a aby išli späť jednoduchšie. To znamená, že aj keď dneska niekto vyjde zo školy, tak nabehne do toho relatívne rýchlo a bude, dobre, bude schopný dosať relatívne dobré výsledky za relatívne krátky čas. Ej, takže to si potom niekedy môžeme akože, skúsiť poveštiť, že ako možno bude vyzerať Google Ad za, za 5 rokov alebo za 3 roky akože, v rámci formátov. Ale takže aj preto, že akože, kís do šírky a, akože, má zmysel. No a to sme ma celkom zaujalo, čo teraz hovoríš, že do šírky. A, zaujalo ma to preto, že ja sa s tým niekedy stretávam, že a, ľudia, ktorí riešia tieto veci ako Google Ads napríklad, tak sa vedia naučiť ten technický skill, ale že riešite aj to, aby rozumeli marketingu? Mm. Aby vedeli napísať tam ten text reklamy taký, že to nebude nejaké úplne kliše alebo niečo veľmi generické? A Áno, teraz špecificky, keď zabrneme do copywritingu, tak tam sa už snažíme používať, alebo respektíve spolupracovať s copywritermi, či už externými, alebo, alebo u nás, aby to nebolo presne také, že, že úplne generík. Ale uh, platí, že... Uh, že, akože ten, ten človek, ktorý akože, správuje kampane, tak väčšinou akože, očakávame, že už do toho akože, mal by mať nejaký strategický presah. Je, že mám k dispozícii akože, takýto budget. dajme tomu celkový viem, že klient má akože, takéto ciele. a mám tu hneď niekoľko médií, ktoré môžem používať. Google, Facebook, displová kampáň, versus searchová kampáň a neviem čo všetko. To znamená, že ako my chceme presúvať, aj, aj presúvame akože, čas odpovednosti priamo na špecialistov a k tomu, aby vedeli akože, naozaj dosiahnuť cieľe klienta čo najefektívnejším spôsobom. A tam je ten presah tých činností a rozumieť sa trošku do šírky a určite potrebný. Mm -hmm. No od nás aj od vás klienti chcú väčšinou nejaký výkon a v zmysle takom, že chcú ho aj mať na papieri, čiže zmeraný, či sú za nejaké lídy, alebo nejaký predaj, nejaký obrad, nové dopity atď. A, tak ďalej a, tak ďalej. a um, my máme taký mindset, že na každú kampaň, ktorú robíme, tak sa pozeráme takýmto spôsobom. A aj keby to klient nechcel, tak my vždycky niečo vymyslíme, čo by sme mohli merať a na čom vlastne vieme potom odprezentovať ten efekt. No ale ja keď vidím niektoré kampane, ktoré možno, že vyhrávajú aj nejaké prestížne ocenenia ako Zlatý klinec, tak vždy tam hľadám, že prečo tam ale nie je niečo performanceové v tom celom a čo si o tom myslíš ty? Môže mhm. byť alebo mal by byť nejaký performance alebo výkon súčasťou každej marketingovej kampane alebo aktivity? Asi sa to treba akože, povedať, akože, čo rozumie pod akože, pojmom performance. E, v klasických poučkách akože, performance marketing daný tým, že predsa na konci dňa a, prináša nejaké merateľné výsledky. E, akože, ako, či už po počte preklikov, alebo počet lídov, alebo počet akvizícií. A, ja tým, že akože, som vyrastal primárne v, kolo, v performance, marketingu, performance marketingu, tak to vnímam ako ten performance marketing ako skôr v poučke, že my sa sústredujeme na, na zákazníkov, ktorí sú niekde akože, v nejakých v pozdejších fázach nejakého nákupného rozhodovania, je, že keď si predstavíme klasický sifing to model, to je ako, že ten performance marketing ako, že funguje niekde, začína dajme tomu vo ale najviac sa sústreďuje na tú fázu a potom povedzme care fázu, keď nejakým spôsobom cez e-mail marketing a tak ďalej ako sa zvyšuje frekvencia objednávok zákazníka a podobne. Je, to znamená, že uh, z tohto pohľadu uh, ti neviem odpovedať prečo, klienti, kde by kože, performance marketing určite mal svoju ko, rolu, kože, performance marketing nepoužívajú. Akože ich naozaj, že kože, veľký počet, kože, či už sú to akékoľvek e-commerce, alebo kdokoľvek, kto má vlastne biznis online a vie si niečo objednať a niečo nakúpiť, ktoré tam platí určite. A, a, viem si možno predstaviť nejakú časť, časť, alebo typ klientov, kde možno ten performance marketing z ich pohľadu kože, nemusí byť až taký dôležitý. E, čo sú, dajme tomu, kože veľké značky, neviem, ja ako, Red Bull, E, alebo Coca-Cola, kde ten samotný tú, tú úlohu toho performance marketingu, tvorí to miesto, kde si ten produkt môžeš kúpiť, e, nákupné centrum alebo McDonald's a tak ďalej, kde proste prídeš a už len tou fyzickou dostupnosťou toho produktu e, kde vlastne tvorí, že môžeš to kúpiť a, a potrebujú viacej alebo dávajú väčší tlak alebo väčšiu váhu práve na poznateľnosť značky, engagement a tak ďalej. E, ale... Ale áno, je dobrým pointom, že performance marketing pri väčšine klientov akože by mal mať svoju úlohu a, a častokrát je nepochopiteľné, prečo, prečo pri niektorých klientiho, pre, pre ktorých by sa hodil, prečo nepoužívajú. Ale to už sa asi treba spýtať ich. Mm -hmm. Pred nahrávnym sme sa rozprávali, že čo teda budeme robiť o tie dva roky. E, Váša agentúra, naša a podobné. No a veľa ľudí si má obavu, alebo bolo to tak pred pár mesiacmi, že OK, AI, ty si hovoril, že už všetky kampane sa vedia same nejako optimalizovať, tak ak nás AI nahradí v optimalizácii, tak čo budeme vlastne robiť? To je výborná otázka. A za prvé, ono pravdepodobne, akože teraz keď sa bavíme, ľudský, akože ko ľudí ako ko ty, alebo ja, alebo všeobecne akože veľa už takých seniorov, ktorí majú v branži odrobených z toho strašne veľa odvidených, tak je aj bude nahradzovať pomerne ťažko. Je to už len práve akože ten, tým súborom akože skill, ktoré sme za, za, za roky nazbierali. Na Keď sa na to pozrieme z pohľadu agentúry, tak ono je tam akože, veľa ciest, ktorými sa dá vydať. Hej. Ešte raz, keď vidíme z tej premisy, že to samotné remeslo pri ovládaní Google Ads a Meta Ads a podobne, akože bude klesať na váhe, lebo veci sa budú zautomatizovať, zjednodušovať a podobne, tak agentúry budú nevyhnutné musieť hľadať, akože, kde si budú tvoriť ďalšiu príjemnú hodnotu z pohľadu klienta. A keď už to akože, vo väčšine prípadov akože, nebude priamo na to manažovaní tých, tých samotných kampaní, alebo tým časom strávaných na manažovaní kampaní. A, a, tu je tých naozaj ciest veľa. my v riešení sme vybudovaní tak, že už dlhodobá máme vlastne už od začiatku. Máme o, dve nohy, jedno z nich je aj, a, aj náš vývojarský tím. kde akože od začiatku 17 rokov sa snažíme akože, budovať z nášho pohľadu, dúfame do budúcna na najlepšiu e-commerce platformu a pre e shopy Airshop. E, e, a, a to je nejaká naša druhá noha, a, ktorú ideme a ktorá nám pridáva aj veľa pridanej hodnoty. znamená, alebo zrazu vieme povedať, že, alebo vieme, čo sa deje v momente, kedy akože, ako zákazník vidí thank you stránku po nákupe. Keď sú všetky procesy, ktoré sa potom dejú na strane e-shopu, je niekde akože, tam na pozadí a, a, to nám potom pomáha, akože, pomerne dosť toho ťaží aj marketingová divízia. A vice verza. E, my na marketingu vieme povedať, že a kolegovcom na že toto a toto vidíme, že sú trendy, by sme potrebovali, by sme na e-shope mali zapracované a tak ďalej a tak ďalej. No a potom je tu samozrejme akože k veľa možností. Môžeš ísť do, do konzultingu, e, akože pomerne veľa agentúr sa určite rozmýšľa, akože, spôsobom, že ideme rozširovať tú prianú hodnotu od tej samotnej správy kampanii aj k, ku konzultáciám s klientom, či už biznisové konzultácie alebo marketingové konzultácie. Potom tam môžeš mať cestu, že je OK, tak ideme sa posúvať do, do k, k, z, väčšej, k, z, väčšej miery do mediálneho nákupu a iných médií, či už práca s programatickými eh, nákupom v, v iných médiách alebo v iných nástrojoch, ako aj ja Matform alebo Google Display 360 alebo tak ďalej, alebo pridať nejakú kreatívnu nohu, eh, že k, začať pracovať aj s eh, Čiže aj, aj tam príde AI, nie? <laughs> príde, <laughs> Ale, no opäť, keď si poviem, že, k, že všetci, k, že za 3-5 rokov, alebo je pomerne veľká pravdepodobnosť, alebo si myslím, že je pomerne veľká pravdepodobnosť, že za 3-5 rokov a bude Google Ads Blackbox a Mate kde proste hodíš produktový feed, fit, necháš, nech ti Google prekrauluje tvoj web, nahodíš nejaké základné asety a proste kampane sa ti budú správať, akože že dáš target a sa ti budú správať plus minus sami, s nejakým budžetom, tak tým rozhodúcim prvkom bude samotná kreatíva. A, ktorá bude vlastne rozhodovať, akože lebo všetci budú používať ten istý blackbox. To znamená, že tá samotná kvalita je to nejaký kreatívny nápad a, a to, to samotné spracovanie kreatívu alebo tej kreatívy bude rozhodujúce o tom, ktorá kampaň bude úspešná, a ktorá bude menej úspešná. Ne, aj v rámci, v rámci klasického performancu. To znamená, že všetky aj tu určite pomôžu zefektívniť a ten samotný tvor, proces tvorby kreatívu. He, alebo, ale uh, ako teraz vizuálnych, hej, alebo uh, AI-čkom generované videá, alebo čokoľvek. Ale ten akože, kreatívny akože, vstup kod kreatívca ako osoby tam podľa mňa akože, tak skoro nebude nahraditeľný. Skôr tí košíkovní kreatívci dostanú do rúk nástroje, ktorým pomôžu robiť tú prácu efektívnejšie. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com, lomka, newsletter. Zaujímavé. Máme tu výhodu na Slovensku, že to, čo ty hovoríš, že o 3 a 5 rokov, tak si asi myslím, že to bude možno 3 a 5 rokov niekde inde a my sa to môžeme naučiť z tých iných trhov, to je vždy tá výhoda nás, že to máme vlastne všetko trocha neskôr. A ty keď si povedal, že dáš tam nejaký produktový feed, no OK, ale sám vieš, že koľko e-shopov, možno, že nie tých, ktoré ste vyvíjali vy, ale tých, ktoré sú vaši klienti a nerobili ste na nich, že ako tie produktové feedy vyzerajú, Čiže veľakrát sú proste nevhodné, majú tam chyby a podobne. Takže toto je, že mám pocit, že stále je čo robiť. A uvidíme, no, že ako s tou umelou inteligenciou to bude, že ktoré všetky činnosti preberie. Ja som teraz videl, ako bude vyzerať chat GPT, ktorý bude vedieť generovať nejaké vizuály a už nebudeme musieť písať tie príkazy do Mid, mid ktoré teda tie prompty alebo tie zadania tak boli hrozne ako, že, že tam si musel proste vedieť, aké slovíčka máš napísať zrazu že ty napíšeš len tak, hej, e ľudskou rečou, bez toho, že tam nejaké hashtagy písať alebo niečo také. Takže, a vyzeralo to super, takže som sa na to teším, že... A mne je to veľakrát uľahčí život, ja keď som nedávno ro robil podklady do nejakého tendra a bolo tam teda spra treba spraviť nejaký storyboard, tak som že tak ok, využijem uh, Mid Journey som a neviem, možno som niečo iné využil. Dali som využil, ale tu verziu, tak som chcel akože storyboardy a teraz som nevedel urobiť to, aby každý ten jeden obrázok bol vlastne konzistentný s tým predošlým, lebo tam napíšeš ten príkaz a teraz vlastne som tam potreboval mať nejakého kamionistu, ktorý niečo, dokonca nie kamionistu, ale kamionistku, ženu, a tak som teda dal tam ten príkaz, tak super, spravilo to, bolo to akýby rukou kreslené, som že mega, teraz som potreboval, že tak teraz ona vystúpi z toho kamiona. A už tam vyzerala inak na tom druhom, <laughs> tak som, že OK, tak som si povedal, že OK, takto aj tak to bude cool, že to bude v tom tendri, že, á, že šikovný, že použil nejakú AI. Hoď to vyzeralo, aké to oveľa škarečie, aké by to moja dcera kreslila. <laughs> teda, akože, teším sa na to, že takéto blbosti, s ktorými človek musel ísť povedzme, za grafikom alebo za grafičkou, tak zrazu budeš mať len tak v dobrej Jasné. kvalite. A... Ja to mám veľmi podobné, akože pri prezentácii, keď ideme za klientami a tak ďalej, tak už na, akože väčšinu vizuálu, akože, alebo veľkú časť vizuálu akože, používame k Midjourney. Presne, aby sme na jednej strane odbremenili grafikou a na druhej strane, pre to ukázanie ideí ti naozaj častokrát ten vygenerovaný obrázok cez Mid že totálne postačuje. A, aj tak ti na konci povedia, že no to chcú inak. Takže mi to ten grafik ale to potom niekedy vlastne na konci dňa presedíš nad tými promptami, že už máš potom akože, 10 riadkový prompt, aby si dostal plus minus to, čo potrebuješ. Možno by to grafikovi na konci dňa akože rýchlejšie. A ja som napríklad teším aj z toho teraz, uh, tak ulietávam, ale akože, teraz som hlave, že som chcel pretestovať a sa nám integrovalo do zapieru že v že dostane tú možnosť k nás, že využíva Čet GPT a prompty automatizovať ich cez zaprieť do akýchkoľvek akože ďalších túlov, ktoré máš. Hej. Takže že ten prvý test, ktorý som povedal, že by som ja chcel ako skúšať riešiť, že k, máš klienta, kde máš nejaký akože, zoznam kampaní, ktoré dajme tomu, že akože, tento týždeň ideš po, a, máš púšťať budúci mesiac, že akože, v týchto týždňoch akože, majú byť launchované a potrebuješ riešiť, dajme tomu, akože, nadpisy pre newsletter alebo nejaký simple copy text pre sociálne siete a podobne. To znamená, že ako, mať ich len pekne akože, k, k v, my Monday, nejako v túle, ale len si povedať cez že OK, tak tu mi teraz akože do, do mandy vlák nájde ja len ten task a nejaký základný popis na no základe toho popisu, akože vygenerujú automaticky nejaký akože, 10 nápadov ako k, pre, k, a, pre post hej, a, alebo pre nadpis newsletter alebo čokoľvek. Alebo to, čo sa mi ukázalo, že je úplne super, je, že ja vám tu povinnosť, že niekedy, keď napíšem nejaký blogový článok nám na blog a podobne, tak pripravujem aj texty postov na Facebook, neja na Insta a tak ďalej. A mňa strašne vždy nebavil akože vyhľadávať tie akože správne emotikony, keď tam musíš píjať, lebo v social media, že ti povie, že jasné, post musí mať emotikony. Tak keď máš zoznam 3,5 tisíca emotikonov, ktorý hľadáš, proste, ktorý by sa ti do toho postu hodil, tak na toto je podľa mňa akože presne, že super. Jak to krásne automatizovať, máš pripravený post, dojíždža do ČDGVP s promptom, akože pridaj mi sem vhodné emotikony a zrazu máš proste vyblasnuté, ušetrené, akože kopec času. Ja som minule zistil, zistil som, že neexistuje emotikon pre malinu, malina ako ovoci. Ja som bol šokovaný, že vä, väčšinou, že lebo existujú aj emotikony pre invalidný vozík a takéto ja, jasné, veci, ja. ale malina neexistuje. To som bol úplne, že čože, tak som to musel sa vynajsť, ale dobre hovoríš, aby ja som pre pre dobro našich sledovateľov povedal možno, že čo je to Zapier, že, že to je nástroj, ktorý vlastne vie prepájať rôzne systémy, čiže na základe nejakých dát z jedného ich vie naliať do druhého, čiže ako keby, že je automatizácia nejakých prepojení. Napríklad, že keď nám chodia lídy z Facebook Lidec, tak Zapier ich vie šúpať niekde, napríklad do e-mailu alebo do nejakej tabulky alebo nejakého CRM-ka, pokiaľ je podporované. Takže... Výborné veci. Ja som včera uh, riešil niečo zo Supermetrix, to je zase nástroj, ktorý vie ťahať dáta z rôznych miliardy rôznych nástrojov, systémov, z YouTube, z Facebook, uh, z Facebook stránok, z Meta Ads, Google Ads, neviem, z milión veci. A z Analytics a tak ďalej. No a som potreboval niečo vyťahnuť z YouTube a teraz sa tu akože tvarím, aký som také veci bežne robil, vôbec ich bežne nerobím, čiže už fakt, že roky nerobím takéto veci, ale keď som potreboval niečo, tak som si otvoril tá Supermetrix a teraz kúkam na to, že som tam dlho teda nebol, som si to musel zase v prehľadači všetko aktivovať a pozerám tam, že oni tam doplnili možnosť, že vlastne ty si vyťahneš nejaké dáta a rovno tam je zaškrtávacie poličko, že či chceš alebo nechceš, aby ti ich interpretoval proste, interpretoval nejaká AI, myslím, že chat GPT zrovna, čiže e, super veci na využitie. A nedávno kolegyňa e, mi dala na pripomenkovanie nejakú štruktúru blogového článku, ja už hoci akože nie som nejaký power user AI, ale som rovno proste, že som tak lenivý, že by som sa nad tým zamýšľal sám, že to prvé, čo urobím vždycky je to hodím do ČGPT, že kolegyňa chce. A rovno to píšem presne tak, jak to, akože presne tú životnú situáciu, žiadne, nedúmam veľmi nad tým zadaním, píšem, že kolegyňa, PPC špecialistka, odo mňa chce pripomienky k článku <laughs> takému, super. takému, šláhnem tam celú tú, ten outline a poviem, že napíš, čo je, mám to odpísať, vieš, proste, že máš tam nejaké nápady doplní, hotovo, vieš, že veľakrát sú to hlúposti, čo tam, ale proste 2-3 body, 2-3-4-5 e, sú fajn a už potom si niekedy pracujem, len že s týmto viacej toto ma až tak nezajímá, tak. Teraz a... si kolegyni prezradil, hej, odkiaľ chodia tie všetky a nie, ja som sú jej to tam aj do, toho, do toho, dokumentu, kde odo mňa chcela tie pripomienky, som jej tam rovno napísal, že toto povedal ChatGPT vložiť a potom som, aj dobre, aby som nebol akože príliš lenivý, tak som ešte to isté spravil z Google Bart a toto povedal Bart, tak si z toho vyber, ja som jej tam vyboldoval, že tieto veci sa mi zdajú fajn, že by si mohla vlastne do tej štruktúry uh, proste nejako zaradiť, to som bol úplne, že, že a moja ďalšia prídaná hodnota už nebola žiadna, ja som len vlastne vyboldoval tie veci, čo sa mi zdali akože dobré, nie nejaké generické, že by do toho článku vlastne mohla zaradiť, takže No, presne tak. Takže áno, kľúbna inteligencia akože bude určite zefektívnať prácu. Hej? A, a akože, verím, že nás akože, až tak čo skoro akože, nenahradí v niektorých veciach. Akože, skôr bude pomáhať. No, a performance, to je veľmi úzko spojené s dátami. A teda dát máme, zdá sa, ale stále menej a menej kvôli GDPR. A možno, že ich bude ešte menej kvôli proste niečomu, čo povieš, ty už som aj zabudol, jak sa to volá, ale to je to, že Chrome nebude, bude aj by default niečo odmietať, neviem. Tak čo potom vlastne, ako to bude s tými dátami a nami, že budeme sa ešte stále môcť tváriť, že všetko proste máme data driven? A akože tú ruku na srdce, hej, lebo akože ko, Data Driven, akože bolo na, naozaj také, že práca s datami je akože strašný buzzword, akože všetky agentúry. No to konkurenti. bol, kedy si už to nie je pravda. to <laughs> bolo tak 3 roky, 5 dozadu. Hej, a tá ruka na, akože na srdce, že akože, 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 koľko a, koľko firiem akože, akože, reálne akože s tými dátami nejakým spôsobom pracuje. A, akože na jednej strane je akože, pravda, že akože, firmy naozaj akože väčšinou sedia na kvante dát, ktoré by sa nejakým spôsobom dali používať. A, ale ja som ani nejak, akože častokrát, alebo mali sme príklady, akože náleži, že či už akože, potenciálnych klientov, alebo klientov, nejak, až, až, až neuveriteľne, ako napríklad, akože netušili do konca mesiaca, alebo v niektorých prípadoch až do konca ka, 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 kalendárneho roka, ako na tom vlastne na konci dňa sú. E, to znamená, že ako, to je akože, nejaký totálny bordel, napriek tomu, že ako, náležite, tie dáta akože majú a vedeli by ich nejakým spôsobom spracovať. čím to je, že ne nevedia to, alebo čo? Ja niekedy mám pocit, mám takú kolegyňu, a teda nie jednu, ale tých ľudí, ktorých my máme ešte z čias, keď uh, sme si fičali na tom, že koľko máme vo firme Matfizákov a Matfizáčok, tak nám ich tam celkom veľa čo rozumejú dátam. A jedna nahý. z tých, čo im rozumie fakt dobre, naša finančná manažerka. Ja niekedy, keď vidím našich klientov, tak ja si hovorím, že, že nedávalo by zmysel túto našu Niku poslať proste na tri mesiace do tejto firmy, že nech to tam akože uprace, že vidím, že majú kopec dát a že nič s nimi nerobia a že ne, nevedia to využiť a ona šup, šup spraví proste štyri uh, tabulky, grafy, šity, nejaké lookupy a už zrazu máš, že zrazu tým dátam rozumieš. Je to tým, že to nevedia alebo sa im nechce, alebo to nie je dôležité, alebo... Dá to ti neviem úplne odpovedať, ale akože úplne súhlasím akože aj s tým pohľadom, že uh, niekedy by asi malo zmysel akože poslať akože k tej firme akože k z, z interného týmu, kto a to pomôže dať do poriadku. Ja tam vidím viacej veci. Častokrát to môže byť tým, že pri veľa firmách nemusí úplne dobre byť vyťahnutá komunikačná linka medzi salesom a marketingom. To znamená, že z jednej a z druhej strany by mali... To nikdy nevidím. Za ideálne v ideálnom prípade by marketing mal akože, chodiť, akože zase som s insightami, že akože, OK, vidím, že toto sa mi začína akože, trendovo chytať, tu sa zvyšujú peňaňa týmito kategóriami a tak ďalej. A samozrejme, aj sales by mal mať akože, požiadavky smerom k marketingu, hej, akože, z nejako, akože, verme tomu, k obchodnou stratégiou, že teraz launčujeme akože, launchujeme akože, tieto nové produkty alebo spúšťame toto nové portfólio, máme takéto očakávania, čo sa týka predajov a teraz akože, marketing vymýšľajte, hej, čo s tým spraviť. A, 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 ale súčasne, akože druhým možno dôvodom, prečo akože firmy s datami, ktoré akože nepracujú, ale to si iba myslím, je, že nám to nikde potvrdíme nejakých štatistik alebo niečom, to čo ja pocitujem, že veľa ľudí, ktorí aj k nám sa hlásia, ako že nastávajúci alebo marketérky, tak častokrát, akože naposledný, akože, ako zažili matematiku alebo štatistiku niekde na strednej škole. Je, že akože, naozaj chodí veľa, veľa, veľa ľudí, ktorí, ktorých marketing najmä tomu baví a väčšina z nich si akože môže tak, že že chcem akože, hey, robiť kreatívny marketing, ale akože chýba, tam, chýba tam ten skill práce s, už, základnou štatistikou hey, alebo matematikou, že akože nevýznajú sa to. Hey, otvoríš im Excel a budú stratení. Hey, pri, a toto je možné potom presne jeden akože, z tých možných akože, k, ciest, kde agentúry môžu hľadať pridanú hodnotu, ktorú vedia klientom, k, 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 ktorú vedia klientom dávať. Takže, Ideálny marketér, ktorý je z toho nášho akože, pohľadu teraz v rámci akože, performancu, si potrebuje akože, minimálne má zadané nejaké cieľa a góly a mal byť schopný akože, hľadať príležitosti, ako tie cieľe dosiahnuť. A to je potom nevyhnutné pozerať sa do analytika štatistiky. A či už hľadať trendovosti predaja, alebo akože, náhlede, že hľadať akože, tie, tie, prázdne miesta, kde vidím, že OK, tu mám akože, v rámci nejaké kategórie nejakú časť produktov, ktorá, dajme tomu, a, pri, a, vidím, že mi funguje lepšie, dosahuje, lepšie predajnosti alebo nejaký pomer vložený do košíkov versus nákupu a tak ďalej a nejakým spôsobom s tým pracovať. E, a už len akože, tie, tie bazálne veci, akože, ke, keď nám prichádzajú juniori alebo juniorky, tak ako vidíme, že musíme akože, s nimi normálne akože, do, akože, ukazovať, dovysvetľovať a tak ďalej. E, takže ako, ono je dosť možné, že a tých akože veľa marketingových pozícií, ktoré nastupuje do firiem, tak môže byť presne akože z tohto pohľadu, že keď tá firma predtým už nemala vybudovanú nejakú, nejakú, nejakú divíziu alebo niekoho, kto tam mal na starosti akože prácu s dátami, štatické vyhodnocovanie a podobne, alebo mal, ale nespolupracuje s marketingom, s marketingovou divíziou, tak oh, vlastne tie dáta takto začnú zostanú ležať ľadom. Hej? Lebo akože, ten, ten marketer alebo tá marketerka akože, si možno nemusí uvedomovať, hej? že sa dajú nejakým spôsobom rozumne využiť. Hej? Lebo až, štatistika na niekde na strednej škole. Hej? Čo je akože, veľká, veľká škoda. A preto aj možno do budúcnosti, že akože v budúcnosti že akože, budú presne skôr akože vyštudovaní matfizáci a matfizáčky, alebo inžinieri a inžinierky, než, akože, než uh, študenti, ktorí končia v klasických marketingových oboroch. Hej, tam by som kľudne aj študentom, a, že ak chcete byť marketingu, tak ešte raz štatistika alebo základy štatistiky je niečo, čo bude extrémne užitočné aj do budúcnosti. Kráľa, že toto by mal marketer podľa mňa zvládať. No a preto prednášam na Matfize už niekoľko rokov, lebo som vždy vlastne videl v tých ľuďoch tú pridanú hodnotu pre marketing a tie presahy do salesu a teda a teda. Takže jo, ale aj tak. tak. sa nezaobídu bez toho kreatívca. No jasné, akože áno. Takže chceli sme sa baviť o tom, čo budeme robiť o 2-3 roky a pobavili sme sa o všeličom, ale nepovedali sme si, čo budeme robiť, takže stále to nevieme, či? Uh, ako je to veľká téma aj u nás, to znamená, že akože ja v tomto momente, akože my si povedali akože nejaké možnosti, kam akože môžu, dajme tomu, každá agentúry vykračiť, a agentúry ako my. Uh, ani u nás to v tomto momente akože akože jednoznačne zadefinované. Hľadáme akože tie možnosti, ktoré, ktoré máme k dispozícii a máme akože diskusie, že čo budeme za 2, 3, za 5 rokov robiť. A sú tam samozrejme snahy. Akože ako za nás akože sa snažíme akože ísť aj tou cestou na jednej strane, a aby sme priberali do tých skill skillsetu práve kreatívne veci. Je to znamená, že spolupracujeme aktuálne s ideamakermi a kreatívcami, či už freelancermi, alebo k ex ľuďmi z kreatívnych, kreatívnych agentúr a nejakým spôsobom to pridávame do toho celku, ktorý ako službu ponúkame k našim klientom. Na druhej strane sa rozkročujeme aj tú technologickou nohou, to znamená, že k od a ale si to si sprofomané, jej hey, personalizácie, ktorá tiež je strašný bazovod už niekoľko rokov, ale akože naozaj tlačí to do toho k momentu, aby sme akože, tam, kde vieme ľahko personalizovať, kde vidíme, že to je efektívne, aby sme tú personalizáciu naozaj vykonávali. Hey, a ja by sa štala nejakým štandardom, akože, k, aspoň nejakých základných vecia. Hey, povedzme v e-mail marketingu a podobne, kde naozaj akože na konci nie je až také náročné tú personalizáciu rozbehnúť. Znamená, že každý zákazník dokáže dostať naozaj v rámci newslettera a bude mať odprovované iné produkty. Hey, na základe toho, čo si predtým na e-shope pozeral, alebo ko, aké produkty vkladal do košíka, alebo aké produkty nakúpil v minulosti a podobne. Takže znamená, že akože, nejaké akože, si už tvoríme, a, ale to, akože to finálne, to si povedzme tak, že možno o rok, hey, keď už to budeme mať jasno, že OK, tak rozhodneme sa aj s touto cestou, lebo ešte to je u nás akože pomerne v diskusie. Super, Vládo, ďakujem ti pekne. Myslím, že sme prešli, čo sme mali. Moja posledná otázka na teba je, že čo si ty dáš dneska na obed? So, akože my sa kolegovci pomerne dosť často smejú, lebo keď ja chodím akože takmer každý deň, a máme na Trenčianskej takú malú táckareň, volá sa papala, e, lebo ja väčšinou akože chcem mať čo, za sebou čo najrychlejšie a, a raz za čas robia špenátové palacinky. Znam, že keby dneska mali zapekané špenátové palacinky, tak to by som si určite dal k obedu. No, tak dúfam, že budeš mať šťastie, že ich budú mať. Dúfam aj ja. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja pekne a pekný deň.